Šuky, dúfam. Nemám náboj, mám 5 náboj. Chod si tam ešte. Prišiel som na pozor. Z tej druhej budovy. Prosím sa, ja som sa tam odebral. Bazukou. Pedi, pedi, bojí sa. Čo za to? Píči to. Choď ho zvihnúť potom, prosím ťa. Ajaj. Šupia, nie si dobrá. Čo ty jebe? Ne, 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 to sa... Aha. Z okna sme vyššie bude. Píli to tepom. Pod nami si zase, či... Je tu aj sáčik, rovno pod nami. Iba 26 ľudí. Z okna si to mohol dať. Toto, čo je toto? Poďme rýchlo do domu. Ty sa tam jak dostal? Pozeraj to prosím. Musím si dať vesty. Ty môj kokot. Čo je toto za hru? Za mnou ma dal, dole sa budem žuvať. 4, 4, 4.